Takže tá otázka prečo, alebo prečo voliť, pre mňa osobne má asi dva rozmery. Ten prvý je hodnotový, to znamená, raz za 4 roky máme možnosť vyjadriť sa k osobnostiam alebo k skupinám ľudí, ktoré nás budú reprezentovať a budú reprezentovať isté hodnoty. My si môžeme v tejto chvíli vybrať, aké tie hodnoty by mali byť. Ak si odmyslíme tento rozmer, tak ten druhý pre mňa je čisto pragmatický a je to asi o tom, že každá domácnosť na Slovensku má nejaké príjmy, rozhoduje o tom, na čo ich vynaloží, v akom smere bude zvyšovať svoju kvalitu života. Rovnakým spôsobom má každá štandardná domácnosť nejaké výdaje, nejaké daňové zaťaženie, sociálne odvody, ktoré platí štátu. A práve v tejto chvíli rozhodujeme o tom, ako sa tieto peniaze budú spoločne spravovať. Keď sa nad tým zamyslíme, idú s tým ruku v ruku ďalšie otázky, či to daňové zaťaženie je primerané k tomu výkonu, ktorý od štátu dostávame, od politikov, ktoré kapitoly by mali byť prioritou, či je to školstvo, či je to zdravotníctvo, alebo je to polícia. A toto všetko si môžeme zodpovedať, alebo máme možnosť reálne to ovplyvniť práve teraz. Veľa ľudí hovorí, že sú nerozhodní, nevedia si vybrať. Pre tých mám ja osobne nejakú pomôcku a boli voľby, keď som sa tak rozhodoval. Vybral som si 3 strany, ktoré mi boli najbližšie a s kľudným svedomím som náhodne so zavretými očami vybral jednu a tú vhodil do volebnej urny.